OK, kamaráti, ahoj, zdravím vás. Viacerí ste sa zmieňovali o tom, že by ste radi v nejakom zrozumiteľnom jazyku a návod, ako updatenúť software na Titke 9.9. Tak si to v rýchlosti ukážeme, dúfam, že to zvládnete všetci. Jeden takýto maličký zradný firmware tu je, ale to len pre tých, ktorí používajú riečnú alebo lodnú komunikáciu, tak vás sa to netýka. Vy, ktorí používate túto vysielačku niekde na mori alebo niekde v riečnych podmienkách, tak pre vás sa bude týkať práve tento firmware. Dnes je niečo medzi februárom 2025, takže vlastne vo februári 2025 sa snažím updatenúť vysielačku. Ukážem vám, ktorý typ firmwareu mám momentálne aktuálne nainštalovaný a budeme ju potom preflashovávať, pozor, nie týmto firmwareom, ale týmto z roku 2024 z februára 28. konkrétne. Tak, názov firmwareu je 20231222. Takže prejdeme potom na stránku výrobcu, kde si stiahneme práve tento firmware. Ja už to mám stiahnuté, ale tak prejdem si krok po kroku s vami pekne, aby sme si to pekne ukázali, že čo ako. Čiže dáme si stiahnuť. Počkáme, pokiaľ sa nám to stiahne. Súbor nemá veľa. Súbor obsahuje kompletnú celú inštaláciu, to znamená ako firmware, tak vlastne návod, tak isto aj postup, ako to máte urobiť. Ale keďže máme YouTube a ja som dobrá duša, tak vám ukážem presný postup ako na to. Dobre, OK. Tak, za chvíľočku, ten server je dosť taký pomalý, takže treba mu dať čas, síce súbor nie je dlhý, ani nie je veľký, ale nejak to trvá, je to nejaké pomalšie. Takže asi tak. OK. Normálne používam Total Commander, ale v tejto chvíli budem vychádzať z toho, že používame všetci rovnaký prehliadač bez nejakých ďalších vecí. Takže dáme si extrahovať súbor, ja už mám pripravený sem. Takže pravým tlačítkom a dáme si extrahovať všetko. Tak, súbor sa nám už extrahoval a ideme pekne na to. Zbalený súbor obsahuje, ako som povedal, inštalačný, ale respektíve inštaláciu na software a takisto vlastne aj samotný firmware. Tak, poďme si pozrieť, ako vyzerá vysielačka v tejto chvíli, respektíve aký typ firmwareu tam mám. Aha, takže teraz to asi neukážem, keďže tu mám už pripojený káblik, tak ja ho káblik odpojím. B9112. Tak, OK, vysielačku vypneme a zadeklujeme káblom, ktorým budeme updateovať. Dúfam, ma bolo počuť. Čo sa týka flashovacieho káblu, je to klasický kábel, ktorý keď máte starú Baofingovú vysielačku, konkrétne túto. No, tak to len šupnem do videa. Pardon, takže UV5R, tak vlastne ten istý kábel by mal byť použiteľný aj pre Titku 9.9, respektíve aby som sa vyjadroval presne, tak UV9.9. No, poďme teraz na samotnú inštaláciu. Čiže najprv si nainštalujeme software, ktorý budeme používať na update. Ak sa vám tento návod hodil, tak vám budem veľmi vďačný, ak nám dajte like, dáte odber. Pre budúce videá je to zdarma, nič vás to nestojí a do budúca vás to bude určite informovať o tom, ak bude nové video a určite sa vám bude páčiť. Ja dúfam, že áno. Tak, príde nám to hláška, keďže vlastne nie je podpísaný certifikát už žiadnej aplikácie vlastne pre Windows.
tak ho dáme spustiť v tomto prípade. Tak, je to driver, je to inštalácia, môže sa tu vyskytnúť nejaká hláška, ktorá by vám tu mohla spôsobiť niečo. Tak, pekne nainštalujeme driver. Ale najprv sa to myslím, že odinštaloval, áno, takže. Dôležité potom si nájsť aj kde sa ten software nachádza, hej, takže to si tiež poznamenajte. Takže nachádza sa na C-čku. Takže môžeme zrušiť. Tak a tu je samotný program. Čiže pokiaľ ste nemali driver, tak toto je driver a toto je samotný program, ktorý je potrebný vlastne ako spustiť pre flashovanie. Moc dôležitá vec, najlepšie to spúšťať ako správca, čiže spustiť ako správca, OK? Tak, my si teraz pripojíme vysielačku, respektíve kábel, si pripojíme k USBčku. Osobne mám skúsenosti, že lepšie je pripájať tento kábel k USB 2, než keď máte USB 3. A neviem z akého dôvodu, niekedy to môže robiť problém. A pokiaľ máte ešte k dispozícii USB 2, kľudne použite, pokiaľ je tam len USB 3, nemáte na výber. A tak, teraz je moc dôležité vlastne skontrolovať komport. Čiže vlastne zistíme si, kde sa nám nachádza dané zariadenie. A to urobíme spôsobom, že prejdeme do správe počítača a prejdeme do záložky správca zariadení. Tu sa nám zobrazujú všetky zariadenia, ktoré máme pripojené a nás zaujíma hlavne kolónka, kde máme porty, respektíve porty, COM a LPT. Tu si rozbalíme. A teraz je moc dôležité vedieť vlastne, ktorý z týchto našich zariadení je ten náš. A teraz vytiahnem, vieme, že tam máme COM1, COM3 a COM4. A predpokladám, že naše zariadenie bude COM4. Ja to schválne vytiahnem. Tak, COM4 nám vypadla. To znamená, že náš port bude COM4. U vás to môže byť úplne iné, pretože môžete mať pripojené, dáme tomu, nejaké rozhranie od klávesnice, myšky, tlačiarne a podobne, takže u vás ten COM musí byť nejaký iný, ale nemusí. V každom prípade tu vám ukazujem spôsob, ako to zistiť. To znamená, treba sa dostať do správca počítača, do správa zariadení, do položky porty a po zasunutí zariadenia do USB sa vám ten konkrétny port zobrazí. Tak, u nás je to COM4, respektíve u mňa je to COM4. Prechádzam na aktualizačný software. Takže COM4. Rýchlosť si nastavíme ako je defaultné, čiže necháme 5760 a typ vysielačky, ktorého používame, čiže v našom prípade je to UV99, respektíve titka 9, tomu hovorím. No a ideme vybrať samotný firmware. Tak a tu už máme samotný update. Máme otvoriť. Čo je teraz dôležité, je mať pripojené káble. Teraz prejdeme na fázu moc dôležitú. Na to pozor. OK, banda, tak celý postup teraz vám vysvetlím, ako na to. Je potrebné si pripraviť kábel, zasunúť do vysielačky, ale pozor, USB kábel ešte nepripájame. Hej? Čiže USB kábel ešte nepripájame k počítaču, len ho pripravíme.
ideme postup 1. Kábel bude pripojený len k vysielačke. V tejto chvíli stisnem vysielanie a zapnem vysielačku. Čiže na tlačítko PTT zatlačím a zapnem vysielačku v tejto chvíli. Bože. Aby ste to videli. Zapínam vysielačku. Tak, čo sa týka displeja, ukázal sa update, čiže máme update. V tejto chvíli pripájame USB kábel do rozhrania, do počítača, čiže až v tejto chvíli, dobre? Tak, keď už máme všetky drivery nastavené, respektíve máme ich nainštalované, máme nastavený, vieme už aký komport používame, tak spúšťame aktualizačný software. Vždy to dávate spustiť ako správca pre istotu. Tak, tu si vyberieme komport. U mňa je to COM4, u vás to môže byť niečo iné. Ja si to kontrolujem tiež u seba. COM4. Tak. A ideme si vybrať aktualizačný firmware. Takže open. Tu už máme vybratý, vyberieme si tento konkrétne, mám otvoriť a môžeme spúšťať update, ikonka update. Tak, všetko sa zatiaľ tvári tak, že update prechádza, vysielačka sa tvári, že všetko nám tu beží. Počkáme, pokiaľ celý proces prejde. Odporúčam počas celého procesu nemačkať na nič, nespúšťať nejaké ďalšie veci. Urá! Tak, ideme skontrolovať firmware. Pre istotu ja vysielačku vždy vypnem. Tak. Ťahnem aj aktualizačný kábel. Zapnem vysielačku. Prejdeme F-kom. Hneď od konca vidím, že software máme aktuálny. Neviem, či to tam bolo vidno. Znovu to budem musieť asi prepnúť. Takže F-ko. (9136). Hej? Takže pokiaľ je všetko v poriadku, tak aktualizačný software nám prebehol a my by sme mali mať v tejto chvíli update vysielačky hotový. Tak, to je všetko. Môžeme pokračovať ďalej. Ešte možno by bolo dobré ako prejsť, čo tam v tom novom firmware prišlo. Jednou z vecí je tak, nech to tam máme. Jednou z vecí je, keď pôjdeme od konca, to znamená položka 40 by mala byť verzia firmwareu, svetlo a level mikrofónu. To je moc dôležité, takže pribudlo nám level mikrofónu a myslím, že tu je pri vysielaní, či chcete svetlo vypnúť alebo zapnúť. Ja som tam mal problém s lúpaním. Keď ste mali zapnutý scan, tak to robilo také, že strašne zvedavý, či to bude robiť tentokrát alebo nie.
Zatiaľ to nerobí, ale nechám sa prekvapiť, že či nám to pôjde. Dôležitá ešte jedna vec. Pozerám, že v tejto chvíli už mi bliká pri skene zelená ledka. Neviem, či to bude vidno. Tak, teraz to bude vidno. Vlastne táto ledka teraz v tejto chvíli bliká. A je to pri skene. Takže uvidíme. To mám niekde ešte skáč. Vyskúšame to všetko v teréne. Vyskúšam ešte nový firmware niekde vonku. Takže všetko sa dozviete a budem vás o tom informovať. Idem ďalej.